Víkend odštartoval veľmi úspešne. Kto vie, či mu to vydrží aj zajtra. Dobrý večer, vítajte pri dnešnej predpovedi. Nad našim územím naďalej kraľuje tlaková výš, čoho pramení krásne letné počasie s jasnou slnečnou oblohou. Len ranné teploty mierne naznačujú, že sa leto pomaly skláňa k jeseni. Ani zajtra nepočítame nad Slovenskom s výskytom zrážok. Tie sa v nedeľu v podobe prehánok a búrok budú vyskytovať len vo švajčiarskych Alpách, v Nemecku a na juhu Škandinávie. Spomínaná tlaková výš sa bude postupne presúvať smerom na severovýchod a pritom zoslabne. Po jej zadnej strane do strednej Európy prúdi horúci vzduch od juhu. Zatiaľ máme vďaka tomu 30-stupňové horúčavy a aj zajtra bude takisto, hlavne v južných okresoch môže byť nad 30. Na ostatnom území budú teploty v intervale od 25 do 29 stupňov. No a ešte vietor na väčšine nášho územia bude zajtra fúkať len slabý vietor južných smerov, ktorý ale na záhorí postupne zosilní a bude predznamenávať postupnú zmenu vo vývoji počasia. Na cestách dávajte zajtra pozor len z rána na lokálne hmly. V noci bude na väčšine územia jasno, len sa lokálne vytvoria už spomínané hmly. Teploty poklesnú na 18 až 11, v dolinách na severe na 9 stupňov. Našťastie počasie vydrží a teda aj zajtra nás čaká pravá prázdninovo-dovolenková idylka. Bude slnečno a teplo, na juhu vyskočia teploty aj nad 30 stupňov. Týka sa to samozrejme aj západného Slovenska, kde pri slnkom zaliatej oblohe vystúpia zajtra teploty na 29 až 32 stupňov. Postupne tu môže pribudnúť aj oblačnosť a neskôr najmä na záhorí zosilní vietor. Aj na strednom Slovensku vystúpia denné maximá na letné hodnoty, to znamená na 25 až 29, v južných okresoch na tropických 30 až 31 stupňov. Počasie bude ideálne letné. Aj východniari sa môžu zajtra tešiť na nádhernú slnečnú nedeľu s teplotami od 25 do 30 stupňov. Ideálne počasie bude aj na turistiku, tak hor sa do hôr. V nadmorskej výške 1500 metrov bude až 18 stupňov. Pozor, v pondelok už na horách hrozia popoludnejšie prehánky alebo slabé búrky. Biopredpoveď zostane zajtra na dvojke, čo je slabá až mierna záťaž. V pondelok bude nad našim územím postupovať v smere od západu na východ studený front, ktorý zo sebou prinesie aj prehánky a slabé búrky, no a tie sa budú k večeru presúvať až na východné Slovensko, kde bude z počiatku ešte jasno až polojasno. Denné teploty vystúpia na 25 až 30 2 stupňov. V útorok očakávame spočiatku veľkú oblačnosť až zamračené. Počas dňa už bude zväčša polooblačno. Ak sa vyskytnú prehánky alebo búrky, tak hlavne na juhu stredného Slovenska. Rozfúka sa dokonca aj chladnejší vietor. Od stredy očakávame opäť výrazné zlepšenie počasia. Obloha bude prevažne jasná až polojasná. Postupne sa obnoví južné prúdenie a preto aj denné teploty začnú mierne stúpať. V južných okresoch to budú opäť 30. Na záver ešte letoviská. Teplé a slnečné počasie budú mať zajtra Kanárske ostrovy, kde sa má otepliť až na 34 stupňov. Voda má zhruba 24. Aj v Španielsku bude pekne a horúco, zhruba od 31 do 33 stupňov. More je zohriaté na 25. V Egypte bude ešte teplejšie, až do 39 stupňov. Červené more má 29 až 30. V Turecku bude takisto dokonalé slnečné počasie s teplotou do 33 stupňov. More dosahuje 26 až 29. Aj v Chorvátsku bude nádherne slnečno a teplo, a to od 32 do 36. 4 stupňov, Jadran má aktuálne 26. Toľko počasie, ja vám želám príjemný sobotný večer a dovidenia zajtra.